Ja teda neviem, či to je vidieť, ale tam bol ďalší takýto spad. V každom prípade som teraz prešiel po brehu zase tých pár metrov a pokračujem cez sídlisko nad jazerom. Absolutný relax, priateľe. Teraz som na takom úseku nad jazerom, kde je voda úplne pomalá, tichá, žiadne víry. Vidím na hladine, že začína kropiť, takže budem si čoskoro vybrať pončo a celý sa zakriem. Ostatné veci mám nepremokavé, čiže by to malo byť fajn. Tu podľa všetkého tiež budem musieť preniesť loďku. Čož ale nie je problém, s touto malou loďkou to je paráda. Nejako pred 2 rokmi, keď som niesol ťažký, obrovský kajak v Horúčave. Teraz to je easy. To som mohol prejsť. Neoblečiem si pončo, ale nakoniec si oblečiem bundu, ktorú mám nepremokavú. Bude to pohodlnejšie. Pozrite sa, taká čistá práca. Ale nie dokončená. Dobre, to je jedno. V topánkach mám vodu, ale nemá to zmysel. Možno tak trošku cez. Čo sa von dostane. Tak, paráda. Začína pršať. Teraz už husto. Super, parádička. Úplná paráda. Priatelia, väčšinou keď v prírode spím a mám už postavený stan, všetko suché, všetko zabezpečené, väčšinou mi neprší. Ale spravidla vždy, keď som na vode, keď som na malom člne, keď som na kajaku,
vtedy mi prší. Sranda. Nesťažujem sa, samozrejme, to len konštatujem. Dažď je tekuté slnko. Oh shit! No tu je dosť plitká voda a kamene, že musím dávať pozor. Lebo tuto je už taká väčšia divočina. Ako vidíte. Do párova. Tak táto vlna ma zmočila komplet celého. Ale keďže prší, tak to nevadí. Cítim, že mám mokrý zadok. Čiže voda sa mi tam vliala. Táto posledná obrovská vlna mi vliala kopec vody do loďky. Sedím vo vode, zadok mám celý mokrý. Ale to mi vôbec nevadí, priatelia. Pretože o tom je dobrodružstvo. Toto milujem. Parada. Idem si tu na vytriasť vodu z loďky, pretože sedím v mláke a tu som našiel taký vhodný breh. Vhodný. Je vhodný. Úplne. Potrebujem niekde zastať na brehu a tú vodu vyliať. Suchý z toho nebudem, ale aspoň nebudem sedieť v studenej vode. Takže skúsim to tu. Mám mokrý zadok. Thank you.
rukavice komplet mokré. Vysuším ich svojim telom. Priatelia, jemne sprchlo, vzduch je fantastický, voda nie je príliš studená, takže to nastupovanie, vystupovanie nie je vôbec nepríjemné. Je to paráda, super, užívam si to. Dúfam a verím, že tá atmosféra prejde aj cez kameru. Teším sa. Tam hore je posledný blok jazera, čiže už som za Košicami. A obávam sa, že tu je taký skok presne tiež. Rozmýšľam. Ne. Idem dole. Je krásna, tak sa volá obec za Košicami. A pokračujeme. Opäť tu počujem nejaký silný zvuk, ktorý v každom prípade treba byť obozretný, opatrný a radšej to obísť pešo. Idem asi na ľavý breh, ku ľavému brehu a stále si to na kľude pozriem. Zhodnotím riziko a podľa toho budem reagovať. Takto to treba robiť so všetkým. A to je dosť vysoko. Takže budem musieť sa dostať niekde na breh a lepšie bude asi ten druhý breh. Minimálne z môjho pohľadu, neviem či to je vidieť, ale je tam dosť skok medzi hladinou vody. Takže si to prenesiem. Čo to som na poloostrove? Dobre, že som to obišiel, pretože toto by som prešiel len veľmi ťažko, bez poškodenia loďky. Priatelia, už som bol trochu zúfalý, že čo ďalej, pretože som musel cirka 10 minút ísť po tomto brehu, kde nie je žiaden prístup. Všetko je zarastené stromami, ale našťastie som tu našiel. Dúfam, že dobrý prístup. Idem si teraz naspäť po veci, lebo som išiel bez kajaku a bez veci. Som na takom
Ja som v takej divočine tu na... Celé mám doškrabané nohy, pretože tieto neoprenové papučky nie sú úplne vhodné na tento terén, ale našťastie tam ďalej už verím, že to pôjde. Ak nie, tak už som rozmýšľal, že musím tam, kde som vystúpil, nastúpiť, prejsť na druhú stranu a nastúpiť tam z druhej strany. Nič sa nedeje. Idem si pre veci, ktoré sú niekde tam vzadu. Áno, pravdepodobne toto nie je najvhodnejšia činnosť na február. Práve keď som chcel vojsť do loďky, tak som začul opäť ten nepríjemný zvuk a už pozerám, že tu je situácia taká istá ako možno 200 metrov dozadu. Nie. Idem sa pozrieť inde. Idem sa pozrieť ešte trochu ďalej a keď nie, musím prejsť nejak na druhú stranu a obísť aj ten druhý spad. Priatelia, predsa som v trochu zúfalej situácii. Potrebujem sa nejak dostať na druhú stranu. Tam je krásny breh, všade pličina. Tu na je obrovský spad a jediné miesto, kde môžem vojsť do vody, je ešte pred, týmto vodopádom, tým spadom. Takže to musím nejak vymysliť. Moja jediná možnosť je dostať sa nejak na druhú stranu. A to budem musieť nejak rýchlo veslovať. Neviem, či tu vyjdem. Optimálne by to bolo tam. Neviem, ako sa to bude správať proti prúdu. No idem to v každom prípade vyskúšať. Báno. Borím sa v tomto bahne. Moja celá noha zmizla, vidíte. Dobre. Sedím. Sedím a teraz ideme skúsiť proti prúdu do párva. Pravdu povediac, meliem z posledného, ale kým človek neomdlieva, vždy tam je nejaká rezerva. To som sa naučil o svojom tele. Ah.
Som v bezpečí. Dúfam, že tu nebude hneď ďalší, keď už vstúpim do vody. No a zase tam niečo počujem, to je frustrujúce toto. To je frustrujúce, toto ma zdržiava. Toto mi celé kazí plány. Počujem tam nejaký ten spád opäť. Z môjho pohľadu to je tak, že je vidieť voda a potom zrazu už ju nevidno. Opäť príjemné vystupovanie von. V priebehu necelého kilometra toto je už tretí takýto úsek. Idem ďalej. Skúsim nájsť nejaké miesto, kde tam opäť vojdem, ale toto ma extrémne vyčerpalo. Kráčam už asi tak kilometer a pol. Žiadna prístupová cesta. A v podstate aj dobré, lebo by som sa ocitol pred týmto ďalším úsekom. A v podstate aj neviem, kde som. Priatelia, dúfam, že ma je vidieť. Prešiel som nejaké 2-3 kilometre pešo, bez nejakej prístupovej cesty do vody. Som už zúfalý. Ale zároveň to beriem tak, ako to je. Vysel som už svoju polohu labkovej patrole. Labková patrola pozostáva z mojich dvoch synov a manželky, ktorí po mňa niekde tu, dúfam, že budú schopní prísť. Oblečenie mám komplet celé premočené, tak ako keď som pred 3 týždňami skočil do ľadovej vody. Nebudem to v žiadnom prípade teraz hrotiť, keďže sa už zotmelo. Už aj neviem, ako by som tam nastúpil cez takýto terén. Takže budem pokračovať. Po týždeň na to som naspäť a idem to dokončiť. Na túto časť sa extra teším. Tu na tejto strane sa nachádza Maďarsko.